Bez ní to bude nuda. Na čo by ste sa pozerali, keby všetky byli taková puťka, ako Ivanka? A navíc čekám, že Fortuna vypíše kurz na to, kdy prasknú ty plavky. Myslím si, že celé Česko a Slovensko čaká na moment, kedy mne z tých plaviek niečo vypadne, takže... Ale nepraskli. Verte či nie, ale ja nechám pozíciu Queen Anet a ja budem ten King. Škoda. Smajlik. Měla mít vodu a vyhrát. Smajlik. Tak by bylo drama a na co koukat? No, podľa mňa pri mojom výbere človeka do toho duelu, tak by sme zažili veľmi ťažkú emočnú hru a Paja by si to odskákala si. No, ako už niekto spomínal, tak možno príde ten moment, kedy na teba fakt vyskočíme aj z tej chladničky. No, možno čakám na spoluprácu s nejakým salónom, kde robia obočie, alebo čo, možno ho tak mám na schvál. Nechajte moje obočie byť. Ja ho mám rada. No, moja zlata. Tak toto nie je úplne pravda a myslím si, že máš sa na čo tešiť, lebo Samantha ti bude ešte otravovať dlho život. Určite si to neberiem ako šikanu a myslím si, že ľudia si to dovolia hlavne kvôli tomu, že vidia, že ja si to nepripúšťam. Takže kľudne nech pokračujú, mne to srdce netrhá. Moje počty, moja hra. Ja som je to naučila. Ty vole. Ne. Stejná stratégia ako u Vaška. To mi povie niekto, kto sa volá Miša čte erotické romány. Sorry. Proč ji Bára tak bere? Pretože byla jedna z mála, ktorá jej dala hlas na kmenovce. Ako by Bára povedala, ja mám silu z těch šálí. A mne presne táto vec zvyšuje tlak. Samantha nebyla má oblibenkyne, ale bez ní to bude nudné. Zďaleka více mne tam irituje Dominika. Ja by som nepovedala, že Dominika tam niekoho irituje, ja by som to nazvala, že Martin Carew style. A keď si myslíte, že to bude nudné, tak ako mňa strašne mrzí, že ste nevideli všetky tie dokonalé hlášky, ktoré tam ešte padli. Môj obľúbený. Bandurko, hej. Jack, si to ty? Musím povedať, že všetci si pamätajú ten moment, kedy povedal Jack, že čierny Jack a papa kokos, tak ver mi, ja som biela a ten kokos som si fakt užívala. Takže záložný plán som nemala kvôli tomu, že absolútne som nepočítala s tým, že by som mohla ísť domov. A keď niekto žije v takomto obláčiku sebavedomia, v akom teda žijem ja podľa vašich komentárov, tak asi prečo by som mala rozmýšľať nad záložným plánom. Ja som si bola sebe istá úplne všetkým. A tak som robila aj svoje kroky. Prečo si myslí, že bola dobrá hráčka? Otáznik. Veď ona je príklad toho, ako sa to hrať nemá. A teda, to sa aj veľmi skoro ukázalo. Ako povedal Ondra, odchádza silný a výrazný hráč, takže ja si to nemyslím. On to povedal Ondra.